Move to the boot. El primo. Stala sa veľká chyba. Ja som šetril megaboxy. Na tomto účte a na druhom účte som ich claimol, lebo som nevydržal. Ale na zvyšných účtoch som prišiel o 4 megaboxy. Takže GG. Tak môžem si aspoň otvoriť 7 megaboxov. Dúfam, že padne nejaký dobrý skin. OK. Spiny. Jednička. OK, tento je ešte lepší. A piny k ním. OK. Jessie. Player Kit. OK. Nechcem. A Star Tropy dáme zajtra. OK, takže na tomto účte som tu ešte claimol. Na tých ďalších som claimol. A prišiel som na net. Už je v blbe. Sedmička. OK, omega. OK, takže ďalšie mi dobu 700 koníč. Gemos, Bingo. Sedmička. To je... Dobrý skin. Je tu ešte niečo? Nie. OK, ďalšie. Tu už by boli len... Tu by boli ešte 4 megaboxy, ale tak som to... A... Nevedal som to. Viking Blue. A Omega Box. 3 gemy tam boli. Tu sú 2 gemy. Barley. To je najkrajší skin na Rika. To je najkrajší skin. O môj Bože. No, teraz to nejdem meniť, idem na ďalej. Aj tu by boli 4 megaboxy. OK, to bude rozprávať. Tu je Brawl Box, ktorý OK gameový, najkrajší je ten blingový, ale tak lepší ako nič. Tak. OK. 7 megaboxov. Penny. OK, no pravda. Ten pin je dobrý. Sedmička.
Let's do this! Okej, spokojnie. No i szkoda, że som ju kupoval na druhom účte. Tak, start dropy sajter. Okej. Omega box. Okej, spoko. Termiczka. Sherry. Let's do this! Oppening na Sherry. Time to move to the boombox. A tu jest... Thrilled to be here. Really? Nie padł kit. No fish. To není možné. On sa mi kocúr vytočil z boxu. O môj bože, milujem megaboxy. Okej, Macy. I might be armless. Konečne začínajú padať brále. Radšej, keby namiesto tých playerikov niekde skúl. Tak. A to si zo mňa nerob srandu, že Macy. Tak toto bolo slabé. Ok, ja tu mám 500 kreditov. Tak, poď. No, arčujem. Let's do this! Toto je spolka. Wham bam. Určite jaký nabuchaný šerif šelu. Let's do this! Moja ostala šelu. Bumerná. A tu. Jaj. Trojka. Okej, pin. Šestka. Starých megaboxov. Evo, ako mi to El primo. A megabox. Ja mám pocit, že to bol posledný. Áno. Okej. Slabé. Tak teraz šestku. Aha, tak to nemohli. Peťka. Plyny. Peťka. Plyny. Jej, tak mám všetky. Akože to je 719 trofej, tu som čakal na toho brawlera. OK, 500 powerpointov. A 7 mega. YouTube. I'll mess with the ball. No, Big Bro. Time to move to the boombox. Bravo. OK, ja v tom 2 gamy. 7. Rockstar Pro. Time for trouble. A 3. Jedna, dve player iconky. A je to slabé. OK, ja v tom Big Bro. OK, dobrý plyn. OK. A player iconka nemá. OK. A tie určite som pušoval. Čo? Halo? Kde máme do boxy? Tak očividne nie. OK, tak ja to tu mám morpise. A to by bolo všetko. I'm ready to serve.
Nice kick! El primo! Super rare. Time for trouble! I'm ready to serve. El primo! Time for trouble! I'm ready to serve. Epic. No one outshines the diva! I'm ready to serve. Let's do this!